No zase to vytieklo, áno. Idem pre ňu? No, zase no, je taký cícerok, ktorý... Čo môžem robiť? No to nie je takto dotečie, nie? Či čo? Ja treba to vymeniť, pôjdem na Treba čo? Idem pre ňu. Čakaj, No, to- 12 sekúnd dokončí aspoň minútku. A už ktorý deň máte?